Slovácia, Cintorín, v Zlatých Moravciach, 1925. Nad zemou zvonená osvetárka, vedľa prvý a druhý hrobár, vpravo antropolog, antropolog mávne rukou, hrobári začnú kopať. Ečka tu, Áron, topca, starý Áron, nalejže nám tri mieročky a pridaj k nim tri kôročky, tri paklíky do hánu a do mierok šafránu. Odtrž dlane na grajciar a strk si ich za kaptán. Čo to má byť? To mám zložiť ten, čo ho kopeme, keď mal dobrú voľu u Árona v krčme. Občas si to smirlane prilíde. Vraj, to bol dobrý kumpán. To dáš aj do pohody. Špinavé klebety. Také slova by on do úst nevzal. Ó, národ, pod teba som môj základ položil, na teba som ja všetko, čo mal, vynaložil, a tak rečeno, sebe som si nič nenechal. Áno, tak som si ho predstavoval. Vidú sa to určite potrebí na základe lepky. Vysoké klenuté čelo, pravidelne sformované temeno a spodine ledučné hrbolky. Pevný skel, tak okolo 190 cm. Poriadna vesma. Čierne vlasiská. Otec Mesiar, matka Zemanka, starý Vita. Prečo je za dve prehu pokoj? Na platia ako za dobre. Čuž! Šerdek šer. Človek je vždy určovaný svojou kultúrou. Pohľad na takú exhumáciu, nutí spomenúť na Shakespeara. Hrobár, Lepka, Hamlet, Genius. Nič. Stále to isté. Zem. Stín, lína, kamenčie. Kam ho položili? O, ja viem, že tvoje posvetné pozostatky objavíme a osadíme na Národnom panteóne v Martine, kde spočinú povedľa otcov našli. Kopal som v Amerike, v Máriaške a teraz tu v Zlatých Moravciach. Je to malé mestečko, ale môže vstúpiť do nich. Nekopete dobre? Chápem vás, čo chcete naznačiť. Ten šok, prvý bar slovenského národa a leží v bezmennom hrobe. Kopete zle. Ďaleko od svojho rodiska v Lipcove, cudzom je mu úplne matoškom prostredí a pritom nevieme, či objavíme jeho pozostatky. Veď vravím, treba kopať 10-15 krokov šriegom. Čo vy o tom môžete vedieť? Vy sa v tom tak vyznáte. Ja sa v týmto rýchne vyznám. Tom sa vyznám iba ja. Ale chlapče, kopete veďa advokátovho hrobu. A ten umrel 3 mesiace pred hľadaním. No a čo ma vyzňa? Je tam pár kostier ďalších neboštíkov. Ideme podľa pokynovedy, mamička, viete? Tam nie je. Uvidíte. Mali by ste sa pobrať s pánom Bohom. Jedno spadne si kraja. Vpravo si to hľadáte. Druhý veď za neho. A tretí, lebo sa hrobár opila s Leonardom v šírku hrobu prekro. Lezíš hora na ňu. Kto z Bohy hneď vyslov. Hajde domov! Asi sú tu šaty. Á, nepochovaní ho šatá. Zavíjú iba do plasty. Jako si on iba také malé kopatieko z neho. Ale už raz! Vyznite! Nie, to si iný, ale nekopte si ho, akého chcete. Pozor! Kost! Noska! Videl som ju prvý! Vedy a je moja karáčia, som na ňu prvý! Odkrá to moja lopata! Nešaká na vysi! Prestaňte! Vedy a pani obo! Opatrne, ale ste každý objav. Ja verím, teraz vykopeme všetko. A dokážeme všetko. Mesiarstvo starého kráľa, Liptovský Mikuláš, 1829. Thank you.
Keby sa tak stalo, bol by pokoj, veď na chyba sužuje.
otec, aký je, taký je, ale je ti otec, mámka, teba. Nebláš, keď vyrastiem, vezmeň ťa k sebe. Veď on vždy taký nebol, keď ovdovel, lebo sám bol ako baránok, sľuboval hory dole. Aj keď ma ľudia z mesta pred ním vystrihali, že je surový, že si aj prvú ženu bíjal, pred sobášom ani raz nezavdal príčinu, že by som pochybovala o jeho dobrej duši. Ty, synku, prisahaj, že nikdy tak nízko neklesneš ako on. Nech som prekliatý, a... Kráľovo mesiarstvo, kniha života. Heja! Hej, hej! Dobrý, nasleduj ma,
príjmi pozvanie Boha dobrá. Ja ti dám poznať to, čo by si nemohol poznať vlastnými silami. Ty si určený pre iné veci ako obyčajný smrteľný. Boh ťa oslovil. Boh položil do tvojich úst svoje slova. Vážený. Nebuď falošný prorok, čo berie Božie slova a rozsieva nimi zášť. A smrť? Smrť je Božie ustanovenie. A ty si len ponížený tvor pre tvárom nesmrteľného Boha. Pán ti dal nádej. Zachráni tvoju držku dušu od smrti. To počúva jeho slova. Aj keď zomrie, bude žiť. Thank you.
som. Eka. Vigaborová, ďalej. Jožo. Dávno mrtvý. Ďalej, poďme. Ana. Sa iba narodí. Slepá baba, slepá baba, hádaj, kto som. Ondrej. Ten tu vôbec nie je, to som ja. Ďalej. Kto je to? To som ja. Uhádo, uhádo. Mama. Len sa bazlíte. Teraz o to. Nemám rád mu. Ani ja. Šahy 1848. Lepá mama, hádaj, čo bude následovať. Vypukne revolúcia. Jej plamene sa rozšíria po celej krajine. Všetci si budú rovní. Národ národu. Človek človeku. Kto to bol? To musíš ty povedať. Lajáš Košu. Alexander Bach. Vidíš, Greg. Všetci, čo pokazili moju krásu, moju nádhernú, moju vysnívanú revolúciu. Slepá mama, keď už nič nevieš, povedz aspoň, kto si. Ja, kráľ váš. Nechajte môjho maličkého. Podľa mňa duchom, či dušou. Či jeho je kráľovstvo nebeské. Mne sa už nieraz tak vec vrátil. To mám od oca.
a ten od svojho otca. Keď treba, pievaj za klínom. Dovie, hoci ti to. No skús. Eden, beden, kačka, hre. Dneske je to na matli. Sypali sa na teba uľakení čerty zo všetkých strán? Myslíš, že raz? Vedi len kolečko okolo seba sprav a v ňom kríž. A potom hozakú vec, ktorú pri sebe máš, na štyri kúsky osten a na každý konček kríža postav. Potom, keď si do prostriedku zastaneš, môžu sa na teba kaštiele rúz. Koče sa z teba prechádza a predsa sa ti nič nestane. Tu máš dva hroše, na druhé. Štúrov list, Prešporov, 1833. Toto je moja sestra Karolínka. Král Jan. No veď sa jej pozri do oču, nepohrizie ťa. Hádam sa jej nehambíš. Ja sa nikoho nehambím ani ničoho. Mne môžu byť babi ukradnuté. Karolínka nám bude variť a starať sa o nás. Bývať budeš v tejto izbe. Táš byt nedaleko Líce a ti poskytne šancu dobre využiť čas. Využi ho pre svoje vzdelanie. Vieš, ako sňal nápis v kolegiu? Maj na pamäti, prečo si bol sem povolaný do celského kraja. Aby si sa vrátil domov s ušľachteným mravmi a vedami. Bravo, máš vynikajúcu pamäť. Ale vysvedčenie nie. Neučíme sa pre vysvedčenie, ale preto, aby sme odstránili nevedomosť. Ja hľadám. Chcem nájsť. Sú tri druhy nevedomosti. Keď sa nevie nič, keď sa vie niečo iné, než treba vedieť, a keď sa nevie dobre, čo sa vie. Vidíš, že vieš, čo nevieš. Koho si citoval? Čiastočne Voltera. Ale každá z tých troch nevedomostí je mi vlastná. Je na nás učiteľoch, aby sme odstránili nevedomosť svojich študentov. Dôležitá je usilovnosť, systematickosť, poriadku milovnosť, dodržiavanie životných zásad liceistov. Hľadenie na vyšší princíp svojho bytia, ktorý musí prekročiť naše všedné, každodenné učíkovanie. Dúfam, že ty tieto vlastnosti máš. Neviem, možno. Ale o tom musíš byť presvedčený. My sme tu na Líceu už niekoľko rokov pevne stmelená spoločnosť, ktorá je príkladom aj pre ďalšie cudzozemské spoločnosti. Vrátane srbskej, maďarskej, chorvátskej. Pred nami stoja veľké ciele. Prebudiť tento národ. Zušľachtiť ho a viesť ho k novej Európe, k novej, konečne šťastnej budúcnosti. Ale to je politika. A politika je osud, to povedal zase Napoleon. Ale pre tento osud, pre jeho národ, pre jeho život, ty môžeš, nie, ty musíš opustiť všetko osobné. Aj svoj život, súkromie, rodinu. Vidíš, žijem so sestrou sám. Neviem, či mi budú na to stačiť si. Poznáš knihu života? Kráľovstvo otca sa podobá človeku, ktorý chcel zabiť silného muža. Muž prišiel domov a vrazil meč do steny, aby sa presvedčil, či to jeho ruka dokáže. Potom zabil silného muža. No, Líceum je aj o tom. Vravím obrazne, ty to pochopíš. Čítal som tvoju kompozíciu, máš v pere talent, ktorý sa nesmie premrhať. Musíš ho zveľaďovať. Zavezuje sa k tomu národ, ktorého osudy svedčia, že veľký počet vzdelancov z nášho kmena stratilo svoju nášskosť v mori cudziny, čo ich pohltilo. Svoj život si musíš vedieť projektom. Čože sa teda požaduje do pravdivej poézii?
spojenie ducha s prírodou. To keď spravíš, budeš mať povedť. To robíš. Užíš pána profesora Štúra. Napúknuté svinské čreva, podobné na božský orgán, kvet v stoke, ubytá matka, sú predmetnosť či duchovnosť. Autor, čo pokúša múzu. My sa máme prostredníctvo týchto pokusov učiť zušľachťovať svoje mravy a v budúcnosti doviesť svoje úsilie k vyššej úrovni literatúry. Blá, blá, blá. To už bol tvoj pokus, Janko. Bereš to smrteľne vážne? To je smrteľne vážne. Poézia musí spasiť. Musíš ho napísať. Ja ju píšem! Ticho, tón bude vierny. Prečítaj svoj pokus, Janko. Kráľové české básnické pokusy. Letí vodné. Orel sivý. Vlánky tu veletné. V obláčkách sluník mizí, jak dym kukulické. Orel letí z nešenosti, hrde se smižným bežím, pohľad ve poníženosti. Blíží se k božím dveřím. Aké je tvoje krédo poézie? Zakliatie. Čo je to vlastne zakliatie? Zakliatie má veľmi hlbokú myšlienku. Je to premena do nešťastného stavu. Do bytosti, ktorá predošlý stav svoj vie a v tomto novom musí sa nešťastnou. Musí byť teda v zakliatí prietvor a videnie lepšej bytosti. A kto je to, je zakliatý. Môže byť zakliatá panna, čo sa v rieke zjavuje vodníkom. Môže byť zakliatá básnička, ktorej prirodzený duch do srdca bráni jazyk. Môže byť zakliatá myseľ básnika. Veľa otázok naraz. Existuje predsa aj odkliatie. A jedno hlavné odkliatie môže privodiť slobodu k všetkým ostatným. Aj, au, búrka. Čo môže byť nádhernejšie ako rozknísaný strom, ktorý z dola vyzerá, ktorý je pripravený vyletieť k nebu? Poďme domov, ešte vykorovať jeden z nich a doplatíme na ten svoj šialený nápad. A čoho sa bojíš? Počuješ tie zvuky, stóny, vrzganie, spev, šepot. Aj nebu stromov, aj korene sa rozprávaj, načúvaj. Poďme preč, mne sa to naozaj nepáči. Ty vidíš to? Celý haj bol nehybný a teraz sa dali dobehu. Všetky stromy stáli a teraz sa dali dobehu. Poďme behať medzi nimi a uvidíš tú krásu. Šaliec naozaj nás môže prikvačiť. Alebo ležať na zemi a dívať sa do korún stromov. Ako sa medzi sebou svária, ako sa divo objímajú, ako sa medzi sebou objímajú, uvážne sa zvíjajú, kvília, pišti a drkocú zubami. To je krása! Kašlo na teba, ja idem spať. Počuješ havrany? To sú ľudia po smrti. Zakliatí do čiernych vtákov. A letia a fičia. Popoludní bolo stretnutie spoločnosti. Všetci boli, iba ty si chýbal. Bola to krása. Háj, au je celé ľudstvo. Svet v náhlom pohybe. Háj! Máš prvú absenciu. Vieš, že možno mať tri. Chod do hája. Ale tak
som to nemyslel. Od dlhá ja uvidíš, ako vzniká báseň. Najprv malý pory vetra, potom záchve v lístia. Prudký stred, prudký vzdych. Sám píšeš básne, sám vieš, aké je to nekazdodenné. Napomenutie proroka Amosa. Čujme! Audite verbum hoc, pace pinque que, estis i monte Samarie. Čo hovoríš? To prekladne znamená, počujte slovo, tučné kravy, ktoré sa na horách Samarie. Čo chceš im povedať? Že by si raz toho zatancoval, že sa mu páči. Presne príde po mňa. On sa pre nikdy neokloní. Povedal tučné kravy. Tučné bolo v staroveku znakom hojnosti a vďačnosti. Samozrejme, keď to hovoriaci uznal. Ale ty, myčka moja, ty si nie ani tučná, ani chudá. Si len zdravá. No dobro! Dosť vysvetľovania, prázdny čin! Predovšetkým, ty chlapče,
dávať sa niekde dozadu, aby si nedoplatil na svoju prudkú povahu a neublížil veci. Mám rovnaké práva ako všetci ostatní. Poslúchni, študent. Nejde o taktiku, naša vec vyťazí tak či tak. Nie je to jedno. Keď príde pán Gro, zavolajte Viva. My potom s Ľudevítom, Kalinčiakom a Franciscim sa odoberieme rokovať s Grofom. Vy sa rozíďte, aby ste nás nerušili. Francisci. Vyčkajú na výsledok. Kalinčiak. A nepustíte Grofa z ústavu, kým sa nezaručia naše práva. Lepší bude variant profesora Palkoviča. Ukážeme vrchnosti, že si ich vieme uctiť a v zápätí sa rozídeme. Ostatné už bude vecou vyjednávania. No. Kde je heslo vôrskej reči? Vaša jasnosť, pán Gro. Malá skupina učiteľov a zástupcovia študentov, dovolíme si vás privítať na pôde prešporského lícea, ktoré aj vďaka vašej milosti už dlhé roky vychováva budúcu inteligenciu pre horné úhry. Pre Uhorsko? Aké horné dolné? Je len jedno Uhorsko a jedna uhorská reč. Nezakrývam, že som prišiel vyšetriť vec škandalóznu v ústave plný ruského panslavizmu. Každý kňaz, každý učiteľ musí vedieť po maďarsky. A slovenčina? Toto bolo. A tá slovenčina? Čo tá slovenčina? V češtine sa povolujú iba kazateľské cvičenia. To by sa malo stať predmetom nášho rokovania. Aké rokovanie? Ja som prišiel vyšetriť protištátne intrigy a vlastizradu. Dovolím si vás, pán Gro, pozvať do našej zborovne. Študentstvu by viac prospelo venovať sa plneniu svojich povinností a nie spolkárčenie a púň, ale pokora a rešpektovanie vrchnosti a zveľaďovať zjavné hodnoty, treba z hudba. To nie je žiadna vlastizrada. A čo myslíš, keď si písa študovalo? Na gilotínu. No prosím! To je jasný znak, že moje reči o protištátnych intrigách a vlastizrádnom duchu tohoto ústavu sú oprávnené. Vraveli ste, že hudba je frejmá hodnota. Niečo v kom vyvoláva. Ale vy ste odborný muzika. Poznám iba vaše štvavé novinárske fejtóniky. Prejdime, vaša jasnosť, do zborovne. Nebudeme predsa riešiť veci na spodoch. Aké riešenie? Vec je dávno vyriešená. Tu! Za vládne poriadok. Rozumiete? Mala Irten! Hudba v liceu, kráľ a niekoľko študentov sledujú rokovanie grofa Búrského s učiteľmi zborovným. O, iba grof je červený ako rak, nikoho nepripustí slovo. Hlupák si ešte stále namýšľa, že sme jeho otrokmi. Chcel by pať do študenta trpáka, čo chodí do školy pekne s tabuľkou a s grytlikom. Drží rúbu a spavete, opakuje všetky tie školské nesmysly. A ľudovíci myslí, že sme orli. Ale s klapkami na očiach a vidíme iba pravdy, ním zjavené. Či je to lepšie ako tá grofová sláva? Niekedy mi to všetko lezie na nervy. Aj líceru mi lezie na nervy. Poď. Sám svobodný k dohodem, svobodný zná vážiť. Prečo, veď to nič lobky nie je. Revolúcia už hasla. Naopak už sa znovu rozhára. Kroč sa. Čo má prísť, príde samo, ako je to v Biblii. Vyvolať revolúcia. Tak to nie. Skazíš nám úplne renomé. Aj to, čo sme si na ústave nadobudli, krvopotne zlikvidujú. Zabudni na Francúzsko. Egalité, fraternité, liberté! Pán profesor, aký máte názor na vzťahne francúzského kráľa? Pred to šľachtou! Nech je demokracia! Smrť grófom! Čo si besný? Aj sprv ťa zachváčil talianský mor? Potom francúzsky šprav, poľská horúčka. To všetko je poroba menom revolúcia! Revolúcia! Bože, počuj!
teraz je tu toľko krikľúňov, čo horlí za revolúciu. A nie toho, kto by prehral. Jedných sú byť Viedeň a druhý Pešt. A vy všetkých! Revolúcia! Kajajte sa! Ale myslíte predovšetkým na tým, pre ktorý chcete revolúciu vyrobiť. Líček na meso sa dá ľahko spustiť. Ale môžete si pri tom pomieť prsty. A môže vás to svať celého. Každý má plnú hubu revolúcie. A nie toho, kto by prehral. Je porazený. Mám tak jedného Napoleona. Ten to dokázal. Dokázal, prd. Vidíte, všetci tak skončíte. Výrok cirkevného konventu znie. Štúr ľudový je zbavený námestníctva na katedre. Má voľno. Môže sa konečne bez problémov venovať svojim voľnomyšlienkárským úvahám. Samozrejme, nie za štátny plat. Bezcharakterní sráči, ktorým je biedný život viac ako právo a sloboda. Prestaň. Celý svet si o nás môže myslieť, že za svoje právo a slobodu sa bojíme nasadiť svoj biedný život. Dosť! Pre tvoje kompromisníctvo, voľu vychádzať z úradmi v duchu zákona, pre tvoje taktizovanie, sme na smiech k svetu. Ale čo ste všetci spadli z duba? Už si nikto nespomína, ako ma pred pár rokmi vyhodili z katedry. Už nikto nevie, čo všetko bolo potrebné urobiť, pokiaľ nám dovolili vydávať noviny. A teraz úrady strežú a hľadajú akúkoľvek zámienku v nich, aby mohli noviny zrušiť. Čo sú to za noviny? Nedajú sa čítať. Sú slabé ako čaj, mierumilovné, krotké ako baránov. Prečítaj si noviny Chorvátov alebo aj Maďarov. Slovenské noviny v Uhorsku budú sa na stanovisku štátneho uhorského práva. Ináč sa také noviny ani nepohnú z miesta. To je fakt! Tam také noviny netreba. Ak sa budú uberať takýmto smerom, ak ich budeš viesť takýmto spôsobom, my sa od nich odtrhneme! Ty bezbožník, ty sektár! Ja som ťa bola, keby mal rád. A čo si mi v minulosti aj plno príkrostí narobil, že som ti prepáčil, lebo som radil k tomu vyššiemu, čo tkvie v tvojom duchu. Ale teraz si sa mi sprotivil. Tá sú nepotrebné slova. Nám je potrebný čin, čo bolo dobre včera, nestačí už dnes, čin už ďalej nečakať. Mne už myšlienky tak krížom, krážom lietajú a svária sa, že... Ja neviem, či voľa kedy... Či vôbec už niečo môžem byť niekedy z tohto slovenského ľudu. Ako môžeš takéto slova vypustiť z úst? Ty neveríš v ľud? A načo si potom celé tie roky hustil všetky tie myšlienky o budúcnosti národa? Ja v tento ľud verím. Pri všetkých jeho chybách, pri všetkých jeho slabostiach nestrácam nádej tento ľud. Ináč by som robil čosi iné a žil niekde inde a pre iné veci. Má prísť nový svet. Musí nastať veľký boj putovných síl proti modrým. Proti odrute, ktorá sa dvíha zo zeme proti nebu. Táto odruta strhne pod seba východ. Slovanský svet. Vypukne vojna svetov, ktorá všetko tak pomieša, že nastane chaos ako po stvorení sveta. Až po tejto katastrofe príde nový duch, ktorý bude vládnuť celému svetu. Osvetenie. Človek, ktorému je daná láska odnesie. Kto sa tejto lásky odrieka, je najbiednejším životom, je najbiednejším človekom na svete. Kto nechce lásky prijať, nech nevidí neba. Povedz to národu! Ty si básnik! Ber svetlo a rozžíhaj svet zimný a tmavý a povedz hlúpým ľuďom, čo teraz sa zjaví. Rozpúta sa vojna dvoch svetov. Do boja sa zamiešali aj duchovia. Nastane chaos. Príchod Mesiáša je neodvratiteľný. Apokalypsa pokračuje.
hneď doly, hneď kopcov. Všetko sa tak pomiešalo. Ale v diaľke sú nové prekážky života. Opor si a prestá sa riešť od komára. Či to svet videl takého somára? Čo ti komár rozkáže? Keď sa len obrátiš a čo i sám nebudeš sieť, komára zatratíš. A čo by si ho priam pesťou zabil úmyselne, keď ťa Boh hľada za to našu nepoženie? Človeče, Boh poslal ti kríž! Človeče, Boh zhodil ti meč! Aktívny odpor proti zlu je prípustný. Keď sa zlo prejavilo, odpor sa stal nevyhnutným! Kde je tá skladba napísaná? Kde máš tú báseň? Tu v Ovorečku. Ale vedie prázdne. To je nepodarený náčrt. Ale prestaň, hádam si to napísal, nie? Kde to máš? No, na Morave u kamaráta, u priateľa kelnera. Do rána to napíšeš. A na čo? Ja to mám tu v hlave. Odtiaľ to aj tak nikto nevezme. Ten tvoj odchod z Bratislavy do Levoče. Odišiel si síce na protest môjho odvolania z Líce, ale do Levoče si nedošiel, nedoštudoval si. Ostal si u rodičov v Mikuláši. Protest na obidve strany. No, teda. Keď putujem peši svetom, ešte ma prenasleduje. Vidíš tam ten oblak? Pozri, pozri tam ten oblak. Hneď sa skrýva, hneď mizne, hneď redne až na mak. Veľa putuješ. Tratíš veľa energie na poznávanie ľudí, krajov. Teba netrápi, že žiješ v biede. Máš obdratý odev, deravé topánky, bovačku, groš dva. Aj telo, Jolenobal. Keď reprezentuješ národ, nehovor, že celý národ. Ja s tvojou koncepciou postupného vývoja nesúhlasím. Stále razíš putikov. Si rodený pás. A kde sú teraz tvoje verše? Kde máš básne? U známy. U priateľov. Vieš, čo je na konci? Zlamanie. Rezignácia. Nie. Vyslobodenie. O. Som tvoja. Ja som tá, čo s tebou šla od začiatku. Viac nebudeme otrokmi, ale čo budeme robiť? Nie sme na revolúciu ešte pripravení, pár dní vyčkáme, všetko poriadne premyslíme a potom sa rozhodneme. Len nečakať, na čo sme sa učili strieľať? Len nečakať! Áno, mama, áno. Ľudia! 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 Ľudia, prichádzam z Pešti. Robota na pánskom bola zrušená. Páni vám to zatajili a ďalej vás nútia robotovať na ich majetko. Akože, pán učiteľ, či je tak? Ako pán písar advokátskej kancelárie v Pešti hovorí. A nie len sedliaci, ale aj želiari na Majerok sú odteraz slobodní. Kráľ nepotrebuje pánov, iba ľud. Na čo sú mu páni? Títo tyrani od nepamäti iba kruto utláčajú ľud. Kráľ obdaroval vás slobodami. Hory, lúky, polia, všetko v Kotári je odteraz vaše. Či by to mohla byť pravda? Slobody boli vyhlásené nielen v Pešti, ale aj v Prahe, vo Francúzsku, v Taliansku, v
Celý svet sa pohol, iba my tu stojíme. Ale čo nám prichodí robiť? Postaňme na našej doline. A k nám sa pridajú ostatní z okolia. Sloboda tak zavládne v celom našom kraji. Vy si tú slobodu musíte od pánov vziať. Musíte si ju vziať z kaštieľov, ktoré boli postavené z vašich mozoľov. Richtár! Richtár, daj si urbariálne tabule! To aj urbár je zrušený. Ja mám povinnosť prenosielať urbár iba vrchnosti. Teraz už nie. Je koniec urbáru. Iván! Je koniec uponižovaniu obyčajného človeka. Urá! Je koniec neľudskému zaobchádzaniu s obyčajným pospolitým ľudom. Urá! Kaštieľom. Urá! Tyranom. Urá! Túto báseň vám prinášam zďaleka, na oslavu veľkej žatvy, ktorá nás čaká. Spievajte ju, rozširujte ju ďalej. Nad našou krajinou započalo svitať. Bračekovci, poďme slobodu si pýtať. Spieva sa na melódiu Kopala studničku. Nad našou krajinou započalo svitať. Je sloboda, všetko je vaše. A Jarunova krčma. Všetko, kaštiele, krčmy, obchody, všetko je vaše. Zaberme kaštiel, páni ušli. Čo to robíte? Nedajte sa ošeriť tým zapredancom kráľom a rozdarinecom. Žiadna revolúcia nie je ani sloboda. Držte sa pekné roboty, či vám ja zrechcem, napred! Je mŕtvy. Kto to bol? Šelia. Robil u zemepánu. Bol skrytý v kríkoch. Revolúcia má aj svoje obete. Veď sme vraveli na začiatku, musíme vedieť pôsobiť aj smrť. Cezar a Napoleon mali tiež svoje obete. Poďme, bratia, poďme, bár nás nevolajú. Horí nám milá vlast, poďme, bráňme si ju. Kto horlivý Slovák miluje svoju rodinu a vlast a je vždy hotový, svoj život dane klás. Teraz je nezeman rovný Zemanovi, rovný právom ako brat svojmu bratovi. Poďme, bratia, poďme, nebojme sa smrti. Ideme ďalej. Musíme rozbúriť celú dolinu. Trošku si vydýchnime, popíme, dobre je tu. Zaprisahám vám ťa, kopce, keby nás zlapali. Musíme sa činiť ďalej. Staré poriadky sú mocné a revolúcia ešte slabá. Musíme teraz všetko k návokom zmietnúť. Keď to neurobíme teraz, príde vieš čo? Klebety! Odplata krvavá! A ešte vôbec! Nie! Napred! Nesme mi dať plánom dýchať! Napred! Vyhlasoval sa za kráľa Slova, ale čo bola v skutočnosti je obyčajný bandita. Čo si myslíte, ľudkovia Boží, čo sa stane s týmto človekom? Neminie ho trest, je na neho i jeho kumpána učiteľa Rotterdesa uvalený súd. Ale aký trest to je? To je mimo obliga, ale akým spôsobom okac prevodí z tohoto sveta? Možno kultou! Škoda prachu! Tak potom kláda sekira! No to už je lepšie, ale ešte! Utopiť vo vrechu! Zašiť do obujačieho mechúra! To by bolo najlacnejšie, ale keby sa mu svet zadrie pred očami. O mesiac, o týždeň, o tri dni. Možno aj hneď. Pozrite sa na to, poznáte ho ešte? Pozrite sa, ako kričí. To je ten veľký vojvodca. To je ten, čo chcel v vašom kraji zapáliť iskru revolúcie,
a nazdal sa, že jej plamen preskočí na horniaky a zachváti celú našu krajinu. Hlupák, trojko, kde sú tvoji spoločníci? Kde? Zostal si sám ako kôl v plote, ty aj s tvojim rotarinesom. Dve mŕtvoly, ktoré ešte vidia cíti. Dávno mŕtvy. Radšej ste sa mohli nenaviť. Poľutujete ešte aj tú chvíľu, keď vás mateľ vykočila? Nájeď, matky, však. Čo si porobil s mojim dobrým synom? Upozoroval si ho, keď on bol odchádza. Úplne mysle, dobrej duše. Chcel sa držať svojho učiteľstva. A tak vyživiť mňa i svoje dlete. Zamúčili ste mu peknými rečami hlavu. Krv preliali. Dali ste na kostolných zvonoch po presku zvoniť, ako by ste boli vykonávatelia Božej spravodlivosti. A potom tá šatro na železníkov tlapala ako zblúdené oči. Ale to ty si môj moci na nás ale priviedol. Tvoj si nikdy nebol násilné povahy. Tvoj si nikdy neubližoval blížnemu svojmu. Teraz v šahách, okovaný do želiez, v temnici vezíte pod veľkou varčou strážený a nevám pomoci. Prečo si chodil k nám, Tichtova? Keď ty nie si z nás, mohol si ten bunt začať v svojom rodnom kraji. Vezenie a sedia. Nechcem ťa vítať. Si v celé smrti. Nepribližuj sa! Pane Kašivý. Nehovorí. Marí sa ti. Zaslúžený trest ťa nevinie. Odvisneš. Veď si tu, odvisneme všetci traja. Ale prečo ja? Ja som chcel iba, aby bolo sedniakomu trošku lepšie. Ja som chcel, aby im bolo dobre celkom. To ty si prišiel. Ty si nás rozbúril. Už neuvidia ženu ani deti. A teba nakoniec pustia. Miliš sa. Páni sa vždycky nakoniec dohodnete. Ale mňa vôbec si ako toho posledného lotra. Som od svojej mladosti drel na pánskom poli. Nikdy som si neuvedomil, ako mi to poletí iba. Až tu v base som si to uvedomil. Ako bez neho nemôžem žiť. Ako nemôžem žiť bez tej roboty. Vári bez slobody. Nazvi to ako chceš. Ja budem rád suchom. Do konca života. Len nech ma pustia. Keby nie teba, mohol som teraz orať, siat. Na pánovo. Posíš za pluhom, zem sa ti drobí pod prstami. Zem obracaná pluhom, vonia čerstvotou. Vzduch je plný obojnej vône koreňov. Osiva, čo rozsýpa zo zástery, ktorou si prepásaný. Poď, pokúkam ti rány. Nepribližuj sa, si besný, si chorý. Posadol ťa diabol, ak chceš ho zhodím na vás. Čo sa len ty? Pustite ma! Prosím vás! Odvedte ma k pánovi sudcovi! Títo dva sú posadnutí mesom! Núčili ma do vidohodnosti! Dajte ma preč od nich! Slepá mama, slepá mama! Páne, čo bude nasledovať? Revolúcia. Jej plamene sa rozšíria po celej krajine. Všetci si budú rovní. Národ národu. Človek človeku. Tata bol! To musíš ti povedať! Majoš Košu! Vidíš Grec! Alexander Bach! Všetci, čo pokazili moju krásu, moju nádhernú, moju vysnívanú revolúciu. Cítiš niečo? Cítim plamene. Oheň.
zrada, čo zhrdla Cezara a Napoleona. Všetkých tých velikánov, čo pohli svetom. A svet sa im za to odplatil tým najhnusnejším ponížením. Naozaj? Cítim svetlo, žiaru. Všesvetová ríša slobody. Náraž, slepá baba, prezra. Čo by bolo, keby nebolo tak, ako je? Keby voda pila človek a dáž pršal nahor. Marat by ešte žil a Napoleon by sedel na hrade pre štvorku. Páni by robili na poliach a sedliaci sedeli v kaštíloch. Pešti by zavládol slovanský svet. Ľudstvo by bolo spasené a na zemi by zavládlo dobro a pokoj, ako kto chcel učiniť Mesiáš. Len sa rúhaj, len poputuj národ, len sa zhovaďuj. Ešte nie si celkom na dne? Povedo, potri miskár, bratovrach, lotor, karbonár, Václav, komunista! Otec, chceš mi zrejme vytrhnúť kus mesa? Takto rýchlo úroba odnes ho deťom. Si predsa mesiar. Zožer ma, otec. Zober si to meso aj poštiale. Zožer ma. A keď ma rozlikáš na kusy, nezabudni zo mňa poslať aj hore domov. Na Liptov! Slepá baba, keď už nič nevieš, povedz aspoň, kto si? Ja. Kráľ má. To sa povyšuje. Bude ponižený. To sa ponižuje. Bude povyšený. Nechajte mojho malického. Podobným duchom. Či dušou. Vstúpi. Či jeho je kráľovstvo nebeské. Volali ho Žitko. Dúfam, že volali. Je taká básna.
tvar do toho desnom odokvase červov i rakva zhnila zavalená vlata. Podľa mňa by to malo pokračovať ako si. O Bože, ako málo, máličko záleží na tom... Mašľa! Kostra! Kancionál, čipuk a palička pre neho typická, kokosový orech, v ktorom si odkladal tabak. Priniesol si ho z Turecka. Nič. Iba ulomky kosti. Pozor! Pogodol kost! Malo to všetko zmysel? Ale to nehrálo.
v stolici, aby sme mohli vplývať na chod krajiny. Neverím pešti. Neverím viedni. Ale jeden prideluje úrady. A od obsadenia úradov závisí náš odsud. Nechcem z toho obrizeného koláča. Ale teraz ide predsa o nadosobné veci. Svoj život si musíš vedieť projektovať. Z každého kontaktu sa na mňa škerí smrť. No dovolte, mladý pánko. To mňa je samý pekelník. Počujte, vy to literáci to už naozaj prestáva všetko. Chcel si byť slávny. Kajaj sa, synu, a duša sa ti upokojí. O vínach, čo ti šepkala večer mama do ucha, tá krátka modlitbička, tak teda úr. Počúvaj ti, Truľo Makový, nevieš kam skolo ty, nikdy nebol z teba kocen. Len raz mi srdce podskočilo, keď si prišiel v kapitánskom mundure domov do Mikuláša. Pánom padlo srdce do gatí, keď si korzoval po námestí. Pomyslel som si, takedy aj Struľa môže byť pán. Ale potom, keď ťa zapasli, pretože si si začal stavať svoju vlastnú armádu, povedal som si, nebude z obca Slanina. Zmizni! Nikoho si nevážil. Ja si nevážim nikoho. Vykaď mi si uval. Ja nikomu nevážim. A láska? Ja lásku, blido, nehľadám. Veď počkaj! Ja sa smrti nebojím! Heď! Mojho Hurbana odpílili vo Viedni. Nemá vplyv. Tu v Novohrade. V Novohrade Maďari tak slovenskú menšinu utláčajú, že o národnom živote nemôže byť ani reč! Jeden to vie. Pán Slavizmus je aj jedný priateľ. A ešte čo som našiel. Štúr, Burba a ďalší slovenskí patrioti predikovali komunizmus. Pán Slavizmus a komunizmus to je aj na kone veda. A jeden sa bude kamaráčiť s takými slovenskými trochármi, keď sú tu historické úrské rodice. Vláda! Vláda! Musí nastoliť sľubovanú rovnoprávnosť národov po revolúcii. Ja ako Slovák som sa osudom stíhaný dostal medzi samých ošklivcov a zdá sa, že celý život bude musieť stráviť v tomto darovnom odpore. A potom vzdelanie. Vzdelanie. Právnické. Nemáte ukončené. Od konec Bratislavy ste štúdia v Nemoči nedokončili. Ale veď plno úradníkov nemá ukončené vzdelanie. Svoj úrad zastavajú len tak svojmu honoru a zásluhám. To pánky sú čisté, ale tak na noha vzťahneš. Čo je to? Plato. Plato. Plato je tu všade na vôkol. Samá špina. Tak keď mám pocit, že ma tá špina udusí. Špina. Všade plato na vôkol. A noha by sa ti sa patilo zložiť. Tak saž. Na plato. Za niečo stojí. Na to dobrá gerbenica.
Borba, Baláš z tej Jarmoty, 1851. Žiadam stený úrad, aby som sa mohol oženiť bez ohlášok a na vzdialenom mieste. Čože? Tak. Nie je dobré samému človeku na svete, že? Tak je písané v Biblii. A to leta, bez dlhých známostí, pošle telegram testinej. Pošlite mi svoju dceru najbližšou poštou. Váž je Janko kráľ! A ja to keby povedal, poď, ideme na hovku, vína! Vážená pani Moderániová, Fedorky, keď som prechádzal vašim krajom, postretol som tam dve vaše céry. V súčasnosti zastávam registrátora v Novohrade. Rozhodol som sa oženiť. Preto mi dovolte, aby som vás požiadal o ruku jednej z dvoch vašich cér. No ale či to takto? Na rýchlo? Takto. No ale ktorú? Hoci ktorú. Karolínu? Pre vás? Alebo Máriu? Môže byť aj Mária. No ale či oni o tom vedia, ak by sa nie. Nie. A prečo? Moje úmysly sú čestné. Chcem sa oženiť. Juhuj, zachcelo sa mu oženiť. Ha, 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 ha. Ja, to keď povieš, pôjdeme si vždy. Dievky moje, zakáľu je príta. No Karolina, ja sa vydávať nechcem. Chceš zostať na oto? Ale čo to takto robí? Veď ho ani nepoznáš. Ale poznáš. Veď chodil s tvojim bratom v Bratislave na liceu. No tak nech si vezme môjho brata. Len preberal. Preberal hrušky a sám hruškou zostal. A ty, Mária? To si tancovala na bále. Je zabezpečený. Má štátny úrad. Veľký národový pásnik. Nepoznám ho. Čo si na vyberáš? Vieš, ako sa skončila tvoja veľká láska? Teda, dovolím opýtať sa, či ja. Veď áno. Vôbec môže áno. Veď rodič chce dieťaťu len to najlepšie. Nie je to jedno. Poručujem to. Mária je tomu názoru, že ty si bola toho. Tak teda prídem rovno na sobáš. Ale je to šité. Dákovú hodnú to prídeho. Konflikt v Nemcu. Král s Nemcom pijú. Do krčmy vtrhne Nemcova. Vítajte, madam Jemcová. Viete, ako ten najprimitívnejší ožran. Robím si čo chcem. Viem, tak viem. A keď nie, tak nie. A pije s vami aj môj manžel. Pije? A čo ide za kuda robiť? Nikde si taký nebol. Počuj, a čo ti táto pridáva nohavica, alebo čo? Ideme. Počujte. Milostivá. Možno je moja žena hus, ale vy, aj keď píšete, vy ako žena, ste vrchol. Prvé, čo by som urobil, keby ste boli mojou vlastnou manželkou, tak by som vás vytal remeňom po holej ryti. Dovolte, no, nech robí ja. To kdy bych tak mohol? Nevydržala by som s vami ani minútku. Veď možno o to by práve šlo. Ja môžem odísť. Uznávam slobodu individua. Dovidenia. Po. Nie,
najtvrdlejší k svojej žene. Slepý, či nevidomého. Ma chcete znova uraziť? Ja predsa spávam v posteli. Ale s kým? Žiadalo by sa mi povedať, kdyby som vás chcel uraziť. Dovolte, vy hulba, veď ste to povedali. Ale mňa vaša kuchyňa nezaujíma. Vary, pôjdem. Nechcela som vás obudiť. Ležali ste na zemi. No a čo? Vary je zem peklo. Že som bol vo vezení. Že pol roka som spával na holej zemi. Ani len kúsok slamy nám nedali. Brutálne. Na ráno som sa prebudzal macha. Triasol som sa ako osika. Lebo to som si zvykol. Aj niečo dobre pošlo do mňa zo zeme. Zem nie zlá. Zníme sa i pokody čole. Ale predsa, váľať sa po zemi. Ale ste pražská meštiačka, pražská pavlonka. Zda sa nadávate. Neznášam, keď sa človek ľutuje. Človek, ktorý sa priveľmi miluje. A keď sa potom sklame, sám sebe a je to všetko. Prečo potrebujete stále urážať? A nemyslel som to na vás. Prečo všetko vzťahujete na seba? Vy nie ste predsa popok sveta. Ja vám predsa len pôjdem. A kam by ste v tomto pokriatom meste šli? Pri nás tu iba niekoľko, že sa môžeme spolu porozprávať s rozumiteľnou rečou. Myslela som, že vám urobím radosť. Dostala som od priateľky na danu Shakespeare. Je to lepšie, kedy si dávno recitoval Sedliakov pri nohu. A predstavte si, oni to pochopili. Úžasné. Určite ste aj to videli. Je to primitívne. A vôbec, srdí výšaky. A sú ľudia zasunení špinami zvonka. Aj zvnútra. Podporné. Zvonka sa skúri zrejme nikdy nevyváža. Všetky smetí, špina, makovi, seba aj vdokrivi zahádzu na ulicu. Tupý národ. Zaostali. Nemožno im to vysvetliť. A predstavte si, ešte aj tá špina má svoju organizáciu. Každá ulica má svoju centrálnu mlávu. Do nej vtekajú všetky stružky z okolitých domov. A keď dlho neprší a skazená voda nemá kam otekať, mláka stojí a smrdí. Zimnica je tu hosťom chudákov po celý čas. Vidíte to celkom presne. Mám choré oči. Vidím blízko. Treba vaše materinské znamenie. Ale za horizont. Za horizont. Na to sú okuliare. Stalo sa mi niečo s očami vôbec. A so srdcom? So srdcom. S dušou. Básne. Nepíšete už? Nie. Básne odišla. Možno vás obchádza. Nie. To by som vedel. Odišla! A kto vie, či sa ešte raz vráti. Ale, aby som bol úprimný. Kašlem na ňu! Čujte zvon slobody! Čujte ho národy! Ľudoví!
Dunaj. Samozrejme, že nie, Vlák. Skočil. Ideš, bol zakliat. A nie, nie, to nebola pana. Ale veritelia. Memorandum národa slovanského. Čo sa nadrapuješ? Si nasmieš. Ani len materi si na pohreb neprišiel. A to je ká láska. Myslí si, že ja nemám cit. Nechaj ho. Poď. Sa mnou to prebolí. To
pravdepodobné. Vy ste ten král. Výborná pamäť. Veď akú tu mám funkciu? Veržu pán Teková. Aký je ten osud spravodlivý? Osud. Ale hlavne Boh. Pretože naša vec nakoniec predsa len zvýťazí. Jan Král, úctivý súdobník. Ak jedna vec zvýťazí, druhá prehráva. Pretože búrica proti prirodzenému vývinu je bunt. Je. Tak čo? Pochopil si? Čo sa zmenilo kráľ? Kde má svoje kráľovstvo? Je choré. V špitáli. Duša je chorá. Kráľ je chorý. Neboj sa, my ťa vyliečíme. Ale! Chcel si niečo povedať? Ale! Moja duša! Moja duša je ešte mladá! Moje telo je zdravé! Je zbytočné si vietoky. Zbytočne sa iba vyčerpáš. Ľahni si. Odpočín si. Zajtra ti treba vstávať. A na čo? Myslíš si, že príde ku mne, kto si neznám, práve ku mne, podať pravotu, keď je v meste zopäť vykrenejších advokátov a navyše sú to advokáti, ktorí sú režimu naklonení. Liek. Bleskovo nahodenú na papieri. A potom by som ju zbáril. Nie. Držal by som ju ako najväčšie bohatstvo. O Bože, kde sú tie časy, keď som si pripadoval majú svojimi vlastnými veršami? Je po všetko. Už nie. Žili ste, kolosy sveta. Kto by to mohol zatajiť? Ste znali, čo je robiť a čo zrobené háj. Netriasli ste sa pred smrťou. Keď bolo mrieť, tak ste mreli. Nijak by si niekto myslel, vy ste za to boli celí. Málo kto vás pokopuje. Málo je srdc teraz živých. Srdce červa nusný zožiera, nestrpí myšlienok vyšší. Vždy vyššie celkom vlastný. Nie to prenesujete domu. Terajší svet sa prechorí. Ale pre koho? Nikomu. Čo je to? To je vaša báseň, majstre. Dovolil som si ju uverejniť v tábore. Moja báseň? Ja báseň takú... vyslobodenie. Ja som takú báseň nenapísal. Mám podobnú báseň Šany. Mohla volať vyslobodenie, ale tá báseň má iný slov, iný štýl. A tá báseň dostala niekde na Morave. Napísali ste ju ešte pred revolúciou a je vami podpísaná. A všetky tie básne, čo by zhavali vo vezení, kto mi ich vráti? Možno Štúr. Mrtvý. Tak potom Rotarides. Oho, sa narozumel. Tak potom, kde sú? Poľadne predsa musia byť! Matica Slovenská sa na váš obracia s ponukou vydať súborné dielo vašich skorších básie, ktoré sú rozprúcené po časopisoch Almanachu Kalendár. Bolo by dobre, keby ste nám poskytli rukopis vašich textov, ktoré by sme uverejnili v našom výbere. Pokúsiť sa ich zospírať. Je to jedinečná príroda. Nemuseli by sme to vydať odrázať. Musím sa vám priznať, že do svojich básni doma nič nemá. Moje verše sú šťastky posledne rozkratené. Šťastky sa celkom stratili. A tak, čo mám, to z pamäti odpíšem a v pamäti nosím. Mal si výbornú pamäť. Ja mám výbornú pamäť!
ste báseň? Zníval sa mi pre divo anielo. Ešte čas sa mojej pamäti budí. Hľadal som nebo, hľadal som anielo. Aniel, teraz nemôžem nájsť ani len ľudí. Svetom sa vlečie, svetom sa vlečie. Svetom sa vlečie. Anielov ľudí, ľudí. Nemám nič! Pozbierajte po časopisu. A vlastne prečo nepíšete? No čo mám písať? Kto by pre moje verše išiel opäť do areštu? Mám ani písať iba preto, aby som svoje verše odkladal do Almary a čakal, kým ma opäť zabásnu? Vy taký nadčasový básnik. Teraz viacej chodím veci ľudí. Je to živé písmo. Tak toto najskôr pochopia. Šeliari, seliaci, blúza. Spíjate sa s nimi, lumpujete. A mal sa mali spíjať s nimi grófitmi, zemepánmi? Teď je to ešte väčšia lúza ako tí želiari. Sú to bezduché trosky. Ľudia, čo majú chorú dušu. Tvoja je zdravá. Čo sa to stalo? Do mňa je už koniec, pána Boha. Pochorel som na najhoršiu chorobu. Čo ti je? Zostarel som. A osamel. Ostal som na starost sám. Tu majú všetci vredu. Kedysi som mal čistú kožu. A mohli by mi doniesť trošku vody? Studenej. Z našej studničky. Keby Boha. Marnomyselne spaľoval, pripaľoval to si s tými fajnými.
nemám ženskú dlonu. Trebárs mi už ozvonili, neráhnem do hrobu. Trebárs už jamu kopu mojej duši jarej. Kto si kopal, nech si leží, no ja pôjdem ďalej. Ja musím dať svoju báseň. Musíte mi ju dať. Vráťte mi ju. Na troch horeškoch hladný kríž na doline skala. Aj Slováku a krajinu a kým druhý kráľa. Teraz neviem, ano rovný Zemanovi, rovný právo na to brať svojmu kráľovi. Budeme sa kosiť za našu krajinu. Nie, nie, Balaskie, chcem! Chcem svoju dušu, ktorou napíšem novú poéziu. Bez duch nemôžeš! Chodáci, skrve, duši starajšom storetí. Už viac neverte, že ste bez krajiny deti. Pane, pane, vás nás nevolajú. Horí tam milá vlast, poďme, bráňme si ju. Do horky mi slova miluje rodá vlast. A už si hotový svoj život za ňu klásť. Vy bežte, temné, vy musíte mi pomôcť. Slúbili ste mi to predsa. A ty, prorok, kde si? Pomaľaš na nič hodný. Čo nevážiš tam seba? To ti všetko jedno. Do pekla to nemá. Ale čo mám robiť? Ver svetlo a rozšíhaj sa s tým, jak malý. A povedz hlúbim ľuďom, čo teraz sa zjaví. Bude tu krvi. Zavíteme pokrnáči a potom, ako na rozpustenom slne. Krvavá brečka, potoky slz, potoky púvoľu. Meso, jatky, výkavy! To všetko už bolo. Bolia ma oči. Mama. Ja som už mŕtva, syna. Vidím tú múdru. Dám ti poklad. Nemám rád tú múdru.